chalani, ideme na to. Ako sa nám darí, Mirko, ako máme? Krásne to povedal, takže pohodičke. Výborne, stav časomiery, Minko? Stav časomiery je hodina 52 a sme pozadu o nejakých 10 minút. Výborne, tak sa držte, ideme na to. Tak momentálne som zmetená, pretože som dlho jazdila, je to náročné. Jazdiť furt dokola je proste vyčerpávajúce, či na fyziku alebo na psychiku, ale inak to ide. Tieto tu maličké autička by sa mohli previesť do väčších aut, ktoré by boli úžasné pre našu planetu. Táto komunita ľudí mi dala veľmi veľa do života, keďže tu mám veľa kontaktov. Bojujeme o to prvé, druhé miesto a chceme sa dostať na svetové finále do LA, čo sa nám minulý rok nepodarilo, ale dúfam, že tento rok to vyjde. Ja si myslím, že zelená energia je úžasná, je to budúcnosť. My napríklad sami jazdíme na vodík, čo je obnoviteľná energia a je to super.